Čus, vítajte pri dnešnom videjku a veľmi vám ďakujem za 20 odoberateľov, túto hranicu som dosiahol v štvrtok 11. novembra približne o 19:03 a veľmi vám za to ďakujem všetkým mojim odberateľom, aj keď sa vám to zdá ako malý milník, ale je to niečo a vlastne za 10 odoberateľov nebol špeciál preto, lebo 10 odoberateľov som mal predtým, než som natočil vôbec prvé video. A toto máte ako za 20 odoberateľov prvé video so zvukom. Tak si ho užite a ďakujem. Čus, vítajte pri dnešnom videu, ja som sám Piet a vy ma konečne počujete aj so zvukom. Je to preto, že som si kúpil nový mikrofón, ku ktorému som si musel kúpiť aj konektor, pretože mám takzvané len jednu dierku, takže mi to tam nepasovalo, alebo som buď mi nejšiel mikrofón, alebo som nepočul vlastne žiadny zvuk z počítača, tak som si kúpil túto rozdvojku alebo konektor, ak chcete. Dám vám to všetko do popisku. A ešte by som sa vás chcel opýtať na jednu veľmi dôležitú vec. Aké série by ste chceli u mňa na kanále vidieť? Neviem, mne je to jedno, môže to byť hry, alebo neviem, Google Easter eggs, môžem pokračovať, hocičo. Napíšte do komentárov a ešte vám ukážem pár hier, s ktorými vlastne tieto hry môžem natáčať, sú to napríklad Vietcong a museli by ste mi zase poradiť, ako vlastne to dať preč z full screenu, aby mi tam išlo vložiť tú Camtasiu. A Kotu tu máme, je to celkom zaujímavá hra a je jednoduchá na natáčanie. Team Fortress, takisto ako Vietcong, musíte mi s týmto poradiť. Swords and Sandals nemám problém, Papers, Please taktiež, Little Inferno, to je asi najzložitejšia. Potom tu mám Postal 2, to je tiež dosť zložité a no asi najzložitejšie bude CS-ko. A ešte mám síce aj Minecraft a z toho by som asi netočil, pretože z toho točí veľa youtuberov, ale ak chcete, môžem točiť aj z neho. Zabudol som ešte na jednu hru, je to Age of Empires a tá tiež stojí za zahratie. Ale teraz sa vrhneme k tomu, o čom má celé toto video byť a je to Google. A teraz vám ukážem epický strike, ktorý sa volá, že Zerg Rush. A je to vlastne, že takéto malé očka nám žerú tieto naše vyhľadávania, no a ja ich musím zabíjať popri tom. Je to celkom jednoduché a zábavné. Len je tu taký problém, že je to ťažké, keď idú hlavne z ľavej strany. Táto strana je celkom v pohode, lebo tu mám veľký priestor na vyzabíjanie tých prichádzajúcich očiek. Neviem rozprávať. No, tieto žlté sú slabšie, červené silnejšie, to vám mohlo už dojsť. A skončí sa to, keď vlastne zničia všetky linky, to vám tiež asi došlo. A táto hra je veľmi jednoduchá, to som asi hovoril, neviem, natáčam prvýkrát konečne so zvukom a som za to rád, ale je to zložitejšie trošku, jak sa to len zdá. No, a už som zase asi prehral. Koľko mám skôr? 38, to je dokeľu málo. No, kedysi som bol schopný dať aj 70 skôr, teraz len 38, alebo koľko to tam, no už je toho viac. No, teraz som skončil 45. No to není až také zlé, ale mohlo to byť aj lepšie. Zahrajte si túto hru, napíšte mi do komentárov, že ako ste dopadli vy. Rád by som sa na to pozrel a hlavne mi povedzte o tých sériách, to je dôležitejšie. Tak toto nám tu napíše GG, pekné z očiek, ale neviem teraz, či to má znamenať Google ako GG alebo ako good game, ako to znamená normálne. Tak nádherné GG. Dostávaj sa. Super. Tak môžem si to zahrať ešte raz a dúfam, že budem mať lepšie skóre. Dúfam, že budete počuť kvalitne vzduch. Dúfam, že budete počuť kvalitnejšie vzduch. Počkať, prečo to nejde? Ja aj to musím vygoogliť znova. Ja neviem rozprávať, fakt. Musím sa ísť na kurz slovenčiny. Neučte sa odo mňa. Toto idú z boku. Keď nenápadné. Dúfam, že nebudete počuť myšku, jak klikám, lebo klikám fakt dosť. To bolo asi najhoršie.
Ale ak hej, tak mi to napíšte do komentárov, pokúsim sa to na budúce nejak zlepšiť. Vlastne všetky vaše problémy, a čo mi to tam vyskočilo? Neviem, nerieš. Ale napíšte mi do komentárov, čo by ste chceli zlepšiť, keby som už točil so vzduchom. Áno, nauč sa hovoriť. No, dobre, to neriešme, keby som natáčal so vzduchom. Ja som taký kripel, neviem povedať to sprosté so zvukom. Furt budem hovoriť so vzduchom. No nevadí, už som to dohral, teraz som na skore 41. Napíšte mi, čo znamená toto APM, aké ste mali vy skore a čo mám točiť. A čo mám zlepšiť. Bože, vy sa napíšete, čo? No to nevadí. Toto bol sám Piet a počkej, nech sa to ruší. Jaj. Čus.